Tento rok v Čikovských Lužanoch prebehlo viacero letných táborov. Medzi nimi aj mažoretkový tábor, kde deti strávili týždeň plný tanca, hier, kreatívnych aktivít a zábavy. Prešiel rok a zase sme sa zišli na našom mažoretkovom tábore. Deti sa veľmi tešili, už cez školský rok sa pýtali, či budeme mať ten tábor, tak som im slúbila, že áno. Vychádzalo nám to na august, lebo predtým boli tiež tábory, tak sme to nechceli, aby sa to krylo. Takže asi ostaneme pri tomto auguste. Aj rodičom trošku pomôžeme a deti sa na to tešia, že ešte bude ten mažoretkový tábor. V tomto roku tu máme 25 detí. Každá veková kategória, menšie, stredné, väčšie. A aktivity máme rôzne, tento rok sme niečo nové pripravili. Máme maľovanie na sklo, čo si deti vyrobili svoje vlastné poháriky. Potom máme, vyrábali sme si vlastné prívesky, mali sme takú hmotu, ktorú sme najprv rozvákali, potom si to polymérovú hmotu. A potom sa to vypieklo, dievčatá si to potom mohli ponavliekať. Včera sme mali výlet na detské ihrisko do Hrádku. Veľmi pekné detské ihrisko je tam, deti sa mohli vyšantiť do sitosti. V stredu máme naplánovanú návštevu našej obecnej pekárne, kde nás aj čakajú, tak sme sa museli nahlásiť aj na čas, aby sme tam prišli. Vo štvrtok máme pripravený celodenný výlet do Štúrova, kde si chceme, vláčik sme objednali, prejdeme do Ostrihomu, pozrieme si Dunaj, proste bude celodenný výlet, námestie, obec sme si tam objednali. No a v piatok bude také záverečné, kde docvičíme tančeky, nacvičili sme si tanec, s čím sa prezentujeme aj na obecných slávnostiach a týmto tančekom sa prezentujeme ešte v piatok pre rodičov. A piatok teda končíme. Ja by som sa touto cestou veľmi chcela poďakovať našim sponzorom, ktorí nás bezprostredne vždy, bez vyzvania podporujú, pomáhajú a deti, aby sa fakt, že dobre cítili, ma zabezpečia pitný režim, zabezpečia ovocie, sladkosti. Takže ešte raz im veľmi pekne ďakujem.